Ahojte u nového videa. Dnes vám ukážem ruské kasárne. Jedná sa vlastne o návrat. Bol som tu niekedy v roku 2019 a tieto vojenské stroje sú ešte stále na svojich miestach, akurát sú viac zarastené burinou. Tento raz som tu strávil viac času ako v roku 2019. Stretol som tu jedného bezdomovca, ktorý obýva toto miesto a od neho viem, že toto miesto momentálne niekto nestráži. Ako si tu žije, môžete vidieť na konci videa. Kasárne boli Maďarom odovzdané 27. júla 1990 a od roku 1987, keď bola vytvorená raketová brigáda, boli rozmiestnené rôzne sovietské jednotky. Na dvorie týchto kasární obkolesujú 4 rovnaké budovy. Každá z nich je vyprataná a zdevastovaná. Boli to roty. Tak ako aj na Slovensku, na každom poschodí sa v popredí nachádzali kancelárie, sociálne miestnosti, jedna obrovská miestnosť, kde mali vojaci svoje postele a skrine a úplne na konci kultúrna miestnosť. Na nádvorí boli vybudované betónové chodníky, ktoré sú už poriadne zarastené burinou. Vojaci by asi ťažko spoznali toto miesto po 30 rokoch, ako opustili tieto budovy. Smerujem do tejto budovy, kde som aj predtým bol. Na niektorom poschodí bola škola pre ruské detičky. Práve na tomto mieste sa nachádzalo staré požiarnické auto ruskej výroby ZIL. Auto si už niekto zobral. Dúfam, že skončilo v niektorom military parku. V tejto budove v pivnici sa nachádza to vybavenie nemocnice, ktoré bolo v predošlom videu. Práve pred vchodom na toto miesto sa zabýval jeden miestny bezdomovec menom Joško. Zachovalé ruské toalety, ktoré ešte nie sú poškodené. Akurát kľúčky z dverí chýbajú a na dverách je písmeno Ž. Na tejto chodbe mohli byť, predpokladám, že kancelárie. Všetky miestnosti sú na vlas rovnaké a v každej z nich je takáto malá stena, kde podľa mojich odhadov mohlo byť umývadlo. Na chodbe je odchodená skriňa z požiarného hydrantu, kde je azbukou vyznačené PK3. Vstupujem do spoločenskej miestnosti asi. Svetlá sú ešte celé. Je vidno, že sem nechodí toľko ľudí ako na podobné opustené miesta. Na dláške pribudli úlôčky od airsoftiakov. Toto tu predtým nebolo. Môj názor na airsoftiákov je ten, že oni devastujú najviac takéto opustené miesta. Pri mojej prvej návšteve ešte nikde nebola vybúraná stena. A presne toto robia, aby sa lepšie mohli pohybovať. Detské kresbičky na stene stravovacieho zariadenia. Tu sa niekedy nachádzali stoly a stoličky. Tí žiaci, ktorí sa tu učili, dnes už majú 20-25 rokov. Na konci chodby boli toalety. Tiež sú tu detské kresbičky. Na dverách sú tiež vyznačené kresbami, ktoré je chlapčenské a dievčenské. Dajú sa tu nájsť ozajstné dobové relikvie, ako tieto noviny, ktoré slúžili ako tesnenie pred nepriazňami počasia. Noviny s názvom Leninskoje známia sú zo 17. októbra 1989.
Na konci chodby bolo ďalšie schodisko. Zábradlie ešte nikto neukradol. Schodisko je tiež železné. Pozrite sa, ako sa olupuje farba zo steny budovy, ktorá je skoro 30 rokov opustená. Na ďalšom poschodí môžete vidieť sovietskú propagandu z čias bývalého režimu. Na kresbe vidno pionierov v červených šatkách vypúšťajú holubice mieru pod dozorom sovietskej vojačky. Pivničné priestory asi neslúžili ako sklad. V tejto miestnosti je ďalšia malba na stene. Jednotlivé miestnosti sú prázdne. Na konci chodby sú umiestnené mreže. Práve týmito mrežami sa sem dalo dostať z ostatných budov. Miestnosti bez dverí, pôvodne na čo slúžili, neviem. Dnes sú tu výkaly po bezdomovcoch a je tu aj poriadny smrad, takže David Urbex nech sem radšej nejde, lebo ho zase napne. Takto si žije Joško, ktorý mi porozprával, že tu nie je žiadny strážnik. Svoje obydlie si postavil práve pred vstupom do pivničných priestorov, kde sa nachádzajú veci z nedalekej nemocnice.